Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom dialógu. Mojím dnešným hosťom je strojný inžinier, ktorý sa od roku 2000 venuje taktiež obchodu, medzi inými aj drahým kovom. V štúdiu vítam inžiniera Pavola Ľupták. Dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Ľupták, ja sa opýtam trošku inak, poznám vás teda z YouTube. A na YouTube je ešte jeden veľmi zaujímavý pán, ktorého som sledoval. Je to Robert Kiyosaki, známy podnikateľ, investor a taktiež spisovateľ, ktorý napísal známy bestseller Chudobný otec, bohatý otec. On vo svojom jednom príspevku hovorí, že za covidom ako takým nemáme hľadať covid, ale skôr nejakú deštrukciu bývalého už ekonomického systému. Vy s vašim ekonomickým zameraním máte ten istý názor alebo opačný? Ďakujem pekne. Tak ja som taký strojár, trošku preškolený životom na ekonóma. Zdieľam ten istý názor a dokonca som ho vyjadril v marci v jednom videu, ktoré bolo z YouTube stiahnuté asi po dvoch dňoch. A tiež som povedal, že áno, vnímam COVID ako zámienku na zrútenie svetového finančného systému. Lebo bude to prezentované ako vyššia moc. Ľudia prídu o peniaze, plač a škrípanie zubami. A vlastne o týchto veciach ja už prednášam 9 rokov, najprv naživo po Slovensku, že sa treba chrániť a pripravovať na horšie časy. V čase plnej konjunktúry, keď niekto hovorí, že treba sa pripraviť na horšie časy, tak to tak pôsobí tak trošku zvláštne, ale tí ľudia to zobrali. Takže nemám to rovnako ako pán Kiyosaki. Tak to zoberieme postupne. Dajme tomu, že v jednom videu sám hovoríte, že euro, také ako ho poznáme, už končí. Alebo vašimi slovami, euro zvoní umieračik. Prečo si to teda myslíte? To už ste povedal v tej prvej časti, ale trošku konkrétnejšie, keby sme to rozobrali. A ešte, akým systémom by sa to stalo? Tak bolo toto posledné video. A o tom, prečo euro zvoní umieračik, aby to niekto dokonale pochopil, tak si musím pozrieť moje tri prednášky História peňazí. Ale v zásade súčasný svetový finančný systém, tzv. Kingstonský menový systém, ktorý je to od roku 1976, je chorý, naplnený, nedodržiavajú sa pravidlá, predlžený a hlavne nefunguje. Nefungujú dva základné nástroje centrálnych bank. To znamená, úroková miera znižená na minimum, aby sa podporila ekonomika, ale nejak sa to veľmi nedarí. A tzv. Rezervný pomer, ktorý stanovuje centrálna banka komerčným bankám, aby viac si vytvárali peňazí, takisto to veľmi nefunguje. A ľudia ani nevnímajú, že je nejaký vo svete nejaký finančný systém. Ja poviem, že finančný systém určuje životy nielen ekonomiky, ale aj nás bežných ľudí. Však keď sa vrátime 100 rokov dozadu, ako to boli finančné systémy, stručne, pred prvou svetovou vojnou to bol tzv. Klasický zlatý štandard. Po prvej svetovej vojne nebola mena Československa až tak veľmi krytá zlatom, iba čiastočne. Potom prišla vojna, rozdelenie republiky, slovenský vojnový štát, prvá republika, tak tu bol poctivý monetárny systém, ktorý zabezpečil vysokú prosperitu na Slovensku, len sa o tom nehovorí. Po druhej svetovej vojne tzv. Bretton Woodsky menový systém, ku ktorému sa prihlásilo Československo na menovej konferencii v roku 1944. 1953 začal zúriť tvrdý socializmus u nás a Československo neprestalo plniť kritériá Bretton Woodskej dohody a následne bolo vylúčené. Hej? A bolo to spojené aj zmenou peňazí v roku 1953. Úplná zásadná zmena finančného systému v Československu, opustenie svetového finančného systému a nadviazanie na prevoditeľný rubel. Ale tento systém zabezpečil veľkú prosperitu následne v tých rokoch socializmu, ktoré nás čakali. 1989, všetko bolo ináč. Zmena politického a finančného systému, samozrejme ekonomického, vrátanie toho. Takže to, v čom sme žili tých 40 rokov, tak zrazu bolo to postavené na hlavu. Mnoho ľudí sa jednoducho nedokázalo preorientovať.
a v podstate sa dostali do veľkej chudoby. Isté zase mnoho ľudí to využilo a naštartovalo podnikanie. Následne rozdelenie Československa a prechod opäť do kingstonského menového systému, to znamená sadnúť na koníka, ktorý nás dovezie k obrovskému zadlženiu. A tak sa aj dialo, lebo v tomto systéme je zakodované zadlžovanie štátov. A ako som spomínal na začiatku, takže tento systém už nefunguje a musí prísť niečo nové. Otázka je, ako sa to demontuje a samozrejme, čo príde nové. A jednoducho, keď už Európska centrálna banka priznala farbu, že sa chystá digitálne euro. Už bol stanovený deadline rok 2025, takže bude to nové digitálne euro. A čo je podstatné, že bude mať úplne rozdielný kurz od toho starého eura a o tom nikto nehovorí. Čiže to staré euro nejak sa musí, ten starý systém finančný sa nejak musí zúčtovať, vysporiadať sa s tými dlhmi. Ako sa to dá? Za prvé vojnou. To si nikto neželá, ale to reálne hrozí. Za druhé obrovskou infláciou samozrejme. A za tretie kombináciou. To je asi tá najhoršia možnosť. Aj vojna, inflácia, dostať ľudí do stresu, do chudoby a potom prísť ako so spásou s novým digitálnym eurom, ktoré už nebude závislé na tej multiplikácii a všetko už bude znova v poriadku. A v podstate tých finančných systémov vo svete bolo X. A existuje jeden citát, že, alebo nie je citát, ja som to videl v jednom filme o Berlínskom múzeu bankovníctva. Tam bolo povedané, za celú históriu ľudstva bolo zdokumentovaných viac ako 2000 mien. A všetky meny, ktoré neboli kryté zlatom, skrachovali. Hej. A v podstate si je takých niekoľko etáp. To znamená, vždycky po nejakom tom krachu nejakého menového systému prídu tí politici a povedia, tamtí to robili zle, my to budeme robiť lepšie a zavedú poctivý monetárny systém z pravidla založený na zlatom štandarte nejakom. Poctivý monetárny systém vždy zabezpečí náraz ekonomiky, to je tá druhá etapa. Tak ľuďom sa darí, tak okamžite všetci normálni ľudia stavajú domčeky, budujú podnikanie, ekonomika narastá, platia dane štátu. Keď štát získa peniaze cez dane bežných ľudí, no začína zbrojiť hlavne. Okrem toho, že buduje inštitúcie. Ďalšia etapa, to zbrojenie nikdy sa nerobí len tak do šuflíka, že si tie zbrane nechávame doma, tie armády, ale začínajú také menšie alebo väčšie výbuje. Ten štát začne používať tie vybudované zbrane. Ak sa začnú vojny, tak na ne sa nedostávajú peniaze. A štáty sa začínajú zadlžovať a spúšťať infláciu. To sa deje práve teraz. No a ďalšia etapa je, no keď sú zadlžené štáty a spúšťa sa inflácia, ľudia strácajú dôveru vo vlastnú menu. A ak väčšina ľudí stratí dôveru vo vlastnú menu, hra končí. Game over. Jednoducho krachuje menový systém a znova príde nová generácia politikov, tam ti to robili zle a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Teraz sme tesne pred zmenou starého finančného systému. Ľudia nech sa pripravia na vážne problémy, nech si tvoria rezervy, potravinové, a vo veciach, ktoré nie sú závislé samozrejme na inflácii. A o tom by sa dalo dlho rozprávať. Tak skúsme to dať také polopate. Určite v histórii sa nám niečo podobné stalo. Vy už ste to aj teraz povedali. Koniec koncov v tých 50. rokoch. Ako by to fyzicky mohlo vyzerať dnes? Dajme tomu, že človek má na účte nejakých 5000 eur, nejakú zálohu a teraz zrazu príde nejaká vysoká inflácia, prípadne sa niečo naštartuje. Ako to bude vyzerať? To tie peniaze sa zrazu stratia, alebo sa budú premieňať na to digitálne euro jednak ku desiatim? No, v zásade treba vedieť, ako sa počíta inflácia. Lebo v súčasnosti je v tej digitálnej podobe vygenerovaných obrovské množstvo peňazí. A stále tu nebola nejaká dramatická inflácia. Prečo? Lebo taký zjednodušený vzorec na infláciu je množstvo peňazí v obehu krát obratka tých peňazí. A to, že teraz sa v súčasnosti začína trošku zvyšovať inflácia, Slovenská republika alebo eurozóna priznala nejaké, čo je okolo 3%, ale to nie je pravda. S tou infláciou sa dá čarovať, možno zlacnejú televízory, elektrické lokomotívy, ale potraviny, stavebný materiál a tak ďalej zdražili o 100 a viac percent. Takže tá inflácia je veľmi vysoká. A keď si to všimnú ľudia, tak začnú vyťahovať tie peniaze možno z tých fondov, možno z tých kryptomien alebo z nejakých iných vecí, úložiek
asi budú si chcieť kúpiť niečo hmotné, čo prežije tie ťažšie časy. Môže to byť stavebné drevo, materiál na dom, zlato, striebro a tak ďalej. A čím viac týchto peňazí, ktoré tam boli zaparkované a nespôsobovali infláciu, bude natekať do ekonomiky, tak tým tá inflácia bude rýchlejšia a rýchlejšia a zrazu ľudí chytí úplná panika. Hej. Teraz do toho pustí Európska centrálna banka digitálne euro, ktoré bude mať ako keby iný kurz, lebo bude na inom princípe. A tí ľudia budú vidieť, aha, túto staré euro sa mi znehodnocuje a tu vidíme ako nejaký záchranný čln z Titaniku, túto to zachránim tie peniaze. A sami naskáču z toho hotovostného systému do toho bezhotovostného. Vôbec ich tam nebude treba nútiť. A s takýmto postupom, s takouto predikciou som sa ochotný staviť s kýmkoľvek. A za pár rokov uvidíme, či som mal pravdu, alebo to celé bude ináč. Ale myslím si, že mám v tomto pravdu.